priestory Marty ako divadla? Dobre sa vám tu hrá? No, mi sa priestor veľmi páči. Práve dnes popoludne alebo okolo poludnia sme došli a nás tu my sme akože prišli a mne sa to veľmi páčilo, to je také útulné, študentské, si to tak zariadili veľmi dobre tí Brňáci, takže mi sa to veľmi páči, ako má to svoju atmosféru určite. Určite sa tu aj dobre skúša, aj dobre hrá. Mne osobne sa tu hrálo celkom dobre. Veľmi. A smiem sa spýtať, koľko hercov máte vo vašom predstavení? Hercov ako hercov sú my dvaja a jeden je vedec a druhý je, čo už skončil, Miro. On je doktorant. Doktorant. A vlastne teraz o 6. budete mať, nie až o pol 8. budeme mať druhé predstavenie. Nie je to vyčerpávajúce? Nie je to vyčerpávajúce, ale práve to, že práve teraz povedal režisér, však ste si to teraz vyskúšali a večer budete hrať. Tak to máte dobre. Dobre, tak ďakujem veľmi pekne. Aj my ďakujem. Ďakujem.